Pocit unavených očí. Každý ho z času na čas zažije. Ak nosíte kontaktné šošovky, môže sa to stávať častejšie, ako by ste si priali. Najmä po dlhom dni za počítačom alebo v klimatizovaných miestnostiach. Ale aj vy sa môžete cítiť sviežo. So značkovými kontaktnými šošovkami EcoView Oasis s technológiou Hydra Clear Plus. Poďme hovoriť o tom, prečo sa vaše oči môžu cítiť unavené, keď nosíte kontaktné šošovky. Vaše očné viečka sa neustále pohybujú. Žmurknete 11 000 krát za deň. Sotva si to uvedomíte. Ale za rok vaše viečka precestujú vzdialenosť rovnajúcu sa maratónu. A väčšina bežcov vám potvrdí, že to ide oveľa ľahšie, ak je dráha hladká. Vaše viečka hladko klžú po vašich očiach vďaka tenkej vrstve nazývanej slzný film, ktorý udržuje vaše oči vlhké a v pohodlí. Kontaktné šošovky však môžu tento slzný film narušiť. Najmä v suchom prostredí alebo pri pozeraní na obrazovku, čo znamená menej vlhkosti a pocit sucha. A o 1000 žmurknutí neskôr to znamená unavené oči. Značkové kontaktné šošovky EcoView Oasis pomáhajú vašim očiam udržať pocit pohodlia a sviežosti dvomi spôsobmi. Ich dizajn minimalizuje trenie na očnom viečku. Ultrahladký povrch umožní viečkam, aby sa hladko pohybovali po šošovkách. Budete sa cítiť, ako by ste šošovky vôbec nemali. Vnútri šošoviek sa naviac nachádza zvlhčovací prostriedok, ktorý pomáha udržať slzný film stabilný. Takže vaše oči zostanú vlhké po celý deň. Toto zabráni pocitu únavy vašich očí. Budú tak vyzerať svieže a jasné od rána do večera. EcoView Oasis udržiavajú oči zdravé a v pohodlí aj inými spôsobmi. Preniká cez ne takmer 100% kyslíka, takže vaše oči voľne dýchajú a sú biele a jasné po celý deň. UV ochrana prvej triedy pomáha chrániť pred škodlivými slnečnými lúčmi. Sú jemné a flexibilné pre dokonalé prispôsobenie sa. A každé 2 týždne začínate s celkom novým sviežim párom šošoviek. Keď nosíte kontaktné šošovky EcoView Oasis, nebudete sa viac trápiť pocitom unavených očí. Budete mať pocit pohodlia každý deň. Takže sa môžete sústrediť na hladký priebeh vecí pri všetkom, čo robíte.